60. výročie svojho založenia si v tomto roku pripomína športovo-strelecký klub Holíč. Pri tejto príležitosti sa v spoločenskej miestnosti v areáli Strelnice uskutočnilo 10. októbra slávnostné podujatie. Po úvodnom privítaní moderátorkou Hanou Gálkovou sa prítomným prihovoril primátor Zdenko Čambal. Okrem iného vyjadril potešenie z toho, že jubilujúci klub je jedným z najúspešnejších športových klubov v rámci mesta i regiónu. Rovnako ocenil aktívnu prácu členov s mládežníckymi strelcami. Vznik športovo-streleckého klubu Holíč sa datuje od letných mesiacov roku 1955, keď bol založený strelecký krúžok základnej organizácie Zvezarmu. Prvým predsedom sa stal Štefan Fiala. Zakladajúcimi členmi boli Štefan Paček, Milan Vrubež, Karol Šenigla, Dušan Kutálek, Jozef Svoboda, D.D. Bloch, Miloš Chrenka, Jan Kamenistý a Milan Pakan. No, bol som ešte dieťa prakticky, 10 rokov som mal. A že som býval v Betleheme, tak tam býval aj Karol Šenigla. A keď išiel strieľať na strelnicu, ale respektíve do Rasovne, a videl ma, tak povedal: Milan, poď so mnou. Tak som išiel. Zobral som terč, on mal malorážku a potešilo ma, keď mi dal malorážku do ruky a nesol som ju ja ako chlapec. No, to bol taký zážitek z detstva. Strieľalo sa najprv na mieste dnešnej strelnice v tzv. Rasovni, kde bola vtedy ťažobná jama. Kvôli nevyhovujúcim podmienkám pre strelecké súťaže sa klub presťahoval a do roku 1960 sídlil v priestoroch terajšieho štadióna. Počas nasledujúcich 13 rokov klub zmenil miesta svojho pôsobenia, ako aj predsedov, ktorými v tom období boli Jozef Svoboda, Ján Kubík a Jaro Pecuch. Výborné výsledky na okresnej i celoslovenskej úrovni dosiahli strelci klubu Ján Kubík starší i mladší, Ľubo Šenigla, Rudolf Vajda, Rudolf Šiška, Milan Rampala a ďalší. V rokoch 1987 až 2004 sa predsedom stáva Štefan Hrušecký. K strelectvu som sa dostal ako učeň prvého ročníka na učilišti v ZVL Skalici, kde bol aktívny strelecký krúžok, ktorý viedol v tých časoch pán Richard Bíze, ktorý je tu aj prítomný. On ma tak nejako naviedol, že veď v Holíči je strelnica a že sa tam môžem prihlásiť. Už hneď potom, prakticky na druhý deň, som išiel na strelnicu, lebo sa trénovalo prakticky denne. A pán Kubík sa ma ujal a videl mladého chlapca a dal mi to vyskúšať. Povedal: keď trefíš prvou ranou papier terča, ktorý má pol metra krát pol metra, zoberieme ťa. No a dnes sa svete, ja som trefil každou ranou a niekoľké zásahy boli aj v čiernom. Takže takto som sa k tomu dostal. Pán Kubík ma prichýlil pod svoje krídla, odtedy teda trénujem a som aktívnym a platným členom klubu. Pod vedením predsedu Štefana Hrušeckého bola dokončená výstavba areálu Strelnice. Klub má zaregistrovaných 71 členov, čo je dovtedy jeho najvyššia členská základňa. Najlepšími športovými strelcami tohto obdobia boli Jan Lisý, Jan Kubík mladší, Dana Kubíková, Alena Kubíková, Stanislav Tokoš, Štefan Hrušecký, Jozef Paták a Jozef Ardan. Najdôležitejšie bola etapa, keď sa budovala táto strelnica, čiže roky 75, kedy sa začala prvá fáza, tá plechová železná krytá strelnica, až 85, kedy sa dobudovala táto budova, v ktorej sa teraz nachádzame. A vtedy bolo aj najviac členov. Je to paradox, že keď sa pracovalo, bolo členov najviacej. A potom, keď už bola strelnica dobudovaná a už sa mali venovať len športovej strelbe, začali sa nám akosi strelci vytrácať. Takže tá etapa určite je najvýznamnejšia, aj keď samozrejme bez tých zakladajúcich členov, ktorých sme tu spomenuli v roku 1955, by určite tohoto klubu nebolo. V roku 2004 bolo založené Združenie športovej streľby Holíč, ktorého členmi sú popri EŠSK aj strelecký klub Beta 77, Slovenský strelecký zväz a mesto Holíč. Združenie riadi streleckú činnosť na miestnej strelnici a stará sa o jej ďalší rozvoj. Súčasným predsedom EŠSK je od roku 2004 Ján Lisý. Takmer 50 členný klub sa pod jeho vedením venuje hlavne streľbe z krátkych strelných zbraní, pištolí a revolverov. Pri budovaní tejto strelnice nám najviac pomohlo, bych povedal, že mesto a
veľa členov, brigádnikov, ktorí pracovali v akcii Z, to je zdarma. Zadarmo, ale sme chodili sme s radosťou a takovou nádejou, že sa dožijeme toho krásneho areálu. A teraz môžem povedať, že je vynikajúci. Pod trenerským dohľadom svojho otca vyrastá najúspešnejšia puškárka holíckeho ŠSK Barbora Helešicová. Tohtoročná dvojnásobná majsterka Českej republiky už niekoľko rokov zbiera úspechy na domácich i zahraničných strelniciach. Získať do svojich radov ďalších mladých záujemcov o športovú streľbu je aj jedným zo zámerov holíckeho športovostreleckého klubu. Mládež mesta Holíča môže kedykoľvek v nedeľu prísť a pozrieť sa, ako to tu vyzerá, ako tá streľba vyzerá, a prípadných záujemcov veľmi radi prichýlime, pretože materiálovú základňu máme pomerne slušnú a je nám treba mladú krv, pretože my už asi na olympijské hry nepôjdeme. Jubileum bolo príležitosťou k udeleniu a odovzdaniu ocenení zaslúžilým členom. Čestným členstvom klubu boli ocenení Milan Pakan, Milan Chrenka a Milan Vrubež. Čestným predsedom klubu sa stal Ján Kubík starší. K oceneným patril aj primátor Zdenko Čambal. Za aktívnu podporu holíckeho strelectva získal titul Čestný člen klubu. Pánovi primátorovi veľké poďakovanie za to, že podporuje v Holiči strelectvo, že má málo ktoré mesto má, alebo sa môže pochváliť toľkýma strelcami a vynikajúcima strelcami. Z úst predsedu klubu na záver zaznelo spoločné prianie všetkým členom, aby dôstojne pokračovali v šľapajách svojich predchodcov, aby rozvíjali športovú streľbu, dosiahli veľa dobrých výsledkov a šírili dobré meno holíckeho strelectva. Do ďalších rokov by prial, nech sa zveľaďuje strelnica. Prajem tým mojim alebo našim následníkom, nech udržujú túto strelnicu aspoň tak, ako je v tejto podobe. Pochopiteľne, že tí úspechy nech rastú ďalej. To je pre nás dobre, pre všetkých holíčanov. Oficiálnu časť programu zakončil slávnostný prípitok. Oslavy jubilea pokračovali spoločnou zábavou, v priateľských rozhovoroch, s občerstvením pri guláši i čerstvo upečenom prasiatku.